Kovačici. Hodina prebehla za okamih. Pred prítomnými rodičmi a starými rodičmi, susedmi a známymi striedalo sa množstvo živých melódií, pestrých kostýmov, rôznorodých tanečných krokov a akrobácií, ale na najvýš sa striedali milé tváre, ktoré u nejedného vyvolali ešte milšie pohľady a úsmevy. Samým tým, že je to veľa detí v baleckom klube Balerina, práve keď je zo škôlky sa nám, tak sme si rozhodli, že im ponúkneme, aby si tu spravili koncoročni program. Oko 40 devojčici iz Kovačice, Debeljače i Padine, koje pohađaju plesni klub Balerina odeljenje Kovačica. Program će trajati oko 60 minuta, što solista, parova, trija, takmičara, svega će biti za svačije oči. Baletky veku 3 až 10 rokov predniesli 23 choreografií. Na oduševnenie všetkých ukázali, čo sa naučili nielen počas bežného roka, ale od chvíle, ako sa prv zapojili do klubu. Tieto deti vystupujú najčastejšie v Novom Sade, Belehrade, Pančeve, takže cieľom tohoto programu, že sa práve deje tu škôlky, je to, že môžu prísť všetci, čo sa im blízky, lebo keď sa to deje v Pančeve, Belehrade alebo Novom Sade, alebo až ďalej, boli teraz aj v Záhrebe, tak ich neodídu hľadiť a chceli sme, aby prišli všetky, koho oni chcú chodiť, aj rodiči, aj starí rodiči, aj susedovci. Čiaska devčeniec za začiatkom decembra svoje tanečné zručnosti ukázala aj na európskej súťaži v Záhrebe, kde si vytancovali postup na súťaž svetového rangu. Uskutoční sa v maji 2020 roku v rovnakom meste. Učestvovalo 54 države, devojčice iz Kovačice su se sjajno plasirale, zapravo su sve prva i druga mesta, tako da smo mi onako iznenađeni, prezadovoljni, malo smo obišli Advent, Zagreb i uživali ta 3 dana u Zagrebu. Bolo super. Tam je pekné mesto, je to dosť ukrasov ako v Kovačici. A čo ste vy tam vlastne robili? Tancovali. Tancovali, sa hrali, zabávali. Aké choreografie boli? Pekné boli choreografie a my sme boli prvo mesto. My sme tancovali Mini Mickey, potom som ja sama tancovala producent a do vena sme tancovali Jesem u Parízu. To teda všetci spolu. Ty si mala nejaké solové vystúpenie? Áno, doktorku. Tancovala som Pocahontas a Jesem u Parízu. Koľko dlho si ty členkou v baleckom klube? Od 3 rokov. Koľko rokov máš teraz? 10. Čo ste sa vy všetko tu ešte naučili? Od horka môže aj dvíhať nohu, aj škorpión, aj tak. Ešte koleso s jednou rukou, potom ešte premet, stoj, pomost. Všelijaké veci. Je lepšie, aby chodili na tanec, na balet, na nejaký sport, ale ako aby sedeli pri počítači, tablete a telefóne. A važno je prvenstveno zbog zdravlja, držanja, najvažnije i najbitnije za devojčice zbog samopouzdanja. Sa ti páči byť v klube? Budeš aj naďalej? Áno. By si sa chcela tomuto venovať, aj keď narastieš? No, áno. Pekne je to tancovať. Pekne je to sa naučiť všetko. A potom, keď sa všetko naučíš, postaneš ako pravá balerína. Vravia, že sny sú dosiahnuteľné, ak si to nadostač silne želáš. Dúfame, že sny týchto malých, skvelých dievčat sa jedného dňa stanú skutočnosťou, akékoľvek oni boli. Držíme palce.